Ktorá matematická funkcia by vyzerala najlepšie ako očná linka? Part 5. Dnes si preveríme exponenciálnu funkciu y sa rovná a na x2. Farebná linka od Nixu. Na pravú stranu dáme rastúcu a je väčšie ako 1. Nakreslím si pomyselný priesečník s osou y. Tu si ešte predstavím moju os x ako asymptotu, ku ktorej sa budem približovať, no nikdy nedotknem. Presne ako kompletnému pochopeniu matematiky. Akože ja viem, že nemá byť vôbec symetrická, toto je moc aj na mňa. Prejdem na klesajúcu. A je väčšie ako 0, ale menšie ako 1. Kokos, ale jaké krivky? Skoro jak moje. Sice tá funkcia nemá extrémy, ale namalovať to bol teda extrém. Nezačalo to najlepšie, ale potom sme už išli z nuly do nekonečna. A jediné číslo, ktoré by som od niekoho dostala s týmto make-upom, je to Eulerovo. Hoci prírodzenosť možno viacej cení, ale linky hodnotím 8 z 10.